začujú, čerstujú kolóniku, doma nenočujú. Poď zahraj mi muzičenko, zahraj mi, to molodá dievčinonko, spívaj mi. Poď zahraj mi muzičenko, zahraj mi, to molodá dievčinonko, spívaj mi. Ja Mikola, a táto Mikoli, mene byli kolo cerky, tebe kolo škola. Mene byli kolo cerky, po mne vyspívati, tebe byli kolo škola, poslije znam čitati. Cimba, ložka harda, cimba, ložka harda. Začujú, čerstujú kolóniku, doma nenočujú. Poď zahraj mi muzičenko, zahraj mi, to molodá dievčinonko, spívaj mi. Cimba, ložka harda, cimba, ložka harda. Cimba, ložka harda, cimba, ložka harda. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli dnes na toto stretnutie, že sme sa tu na takto mohli stretnúť. S tým, že 9. novembra budú voľby, jednak sa volí predseda, jednak sa volia poslanci, ich je 62, z vášho okresu traja. Dnes sme vlastne s tými zamestnancami stredných škôl, domov sociálnych služieb sa rozprávali o tom, čo ich najviac ešte tlačí. A verím, že tie veci a tie požiadavky, ktoré dnes mali na nás, čo treba ešte urobiť, verím, že v budúcnosti postupne, nie naraz, ale postupne dokážeme spoločne s mojimi spolukandidátmi, pánom Michalom Lukšom a pánom Janom Vajdom, postupne plniť, samozrejme v spolupráci s pánom predsedom. Ďotko, môžeme sa aj tej baviť? Môžete, ale musíte korovo podojiť. Dala mení mati korovo.